Dobrý deň, dneska tu máme Brawl Stars a bude sa to dneska konečne týkať okolo Squadbusters. Nebudeme ho ešte hrať zatiaľ. Krížik. Tuto už máme news. Ale to nie je téma dnešného videa. Téma dnešného videa je tuto, že máme random star dropy, ale máme tu aj Flyrikonku na Godzilla baza. Spray na Godzilla baza. Ďakujeme. A ešte tu máme raz, 2, 3 star dropy. Ešte dole, tuto máme jeden star drop, tak ja by som s ním začal. Rare. XP doublerov. A ešte tu máme, môžeme kliknúť 2 star dropy. Epic. Spray na Jean. A ešte jeden star drop. Rare. OK. Klikneme eventy. Nie championship. OK. Ešte ďalej tu máme questy. Okay. A tu máme shope free. Máme tam týchto 1 star dropov, Shotgun Girl Shelly a pin. Za to sme sa preregistrovali 40 miliónov ľudí do Squadbusters. A to je táto oferka. To, máme tu ono, tak ideme na prvý star drop free. Rare. A tu samozrejme. Samozrejmosť. Tu máme pin Squadbusters. Wow, to je asi Paula, ako tá kreatorka, ako by. Od Squadbusters, tak myslím. Dále tu máme 10 náhodných star dropov. Super rare. Fú, niečo lepšie. Super rare. OK. Včera žiadny epic ľudia, som počítal s legendárkami. OK, rare. A som počítal s legendárnymi. A ešte posledný. To bol posledný už. Rare. OK. Máme 2059 coinov. No, už konečne zmizlo to new. To nejde preč. Tak. A máme tu na... môžeme si upgradeiť veci. Čo? Dobre, ja si som ukázal túto, že máme skin na túto Shelly, našu. Ale v Halo oni zablokovali Asha. To ako fakt. To je zaujímavé. OK. Ešte natočím asi o tom aj single video. A máme tu Shotgun Girl Shelly. Klejmeme za 3, 2, 1, teraz. New skin, Squadbusters Shelly. Squadbusters. No mali najlepšie, že Squadbusters Shelly. Inspired by Squadbusters Shelly. OK, ešte pin, Plyricon a spray. A to je všetko. Pre dnešný shop môj Ash. Čo mi urobili Ash? A tuto je Squadbusters Shelly už. Tuto selekneme pin. Máme všetky piny na ňu. Jednej challenge. Čiže môžeme vymeniť za tento. Tak, a ešte Plyrikonka, môžeme seleknúť na ňu. Na Shelly môžeme dať teda túto. A ako druhú môžeme dať túto. A ako pin môžeme dať tento. Titul ešte zatiaľ nemáme. OK, ľudia. To je pre našu Shelly, teda tento skin, teda. No a to je asi aj pre dnešné video všetko. A my sa vidíme pri ďalšom videu, tu máme náš klub. Sme plní, tak sa potom niekedy pripojte rozhodne, hrajte Megapig a tak. No a to je pre dnešné video všetko. A my sa vidíme pri ďalšom videu. A
Dovidenia ľudia.